Dámy a páni, vítam medzi nami Petra Naďa. Dobrý večer, Peter. Ahoj. Peter, ty si cestovaný človek. Bol si už niekedy aj v nejakej arabskej krajine? Bol som nedávno. Bol som v Tunise v máji. Sme boli točiť videoklip v Tunise a to bolo zvláštne, že ja som tam bol so štábom, ale samozrejme boli sme s cestovnou kanceláriou. Uh-huh. No a keď sme tam už prišli na hotel, tak ako už je povinnosťou tých sprievodcov, ktorí pracujú pre cestovnú kanceláriu, začali nám ponúkať fakultatívne zájazdy, že dvojdňový zájazd na Saharu, že či nechceme prvý deň. Posadia vás krátka na ťavy, dajú vám tie habity ich a proste je to pre vás exotický zážitok. Idete 100 kilometrov na ťave. To je turboťava, ale turboťava, áno, a že proste nič sa nebojte, proste je to zážitok. A tam prespíte v takých šiatroch historických, to je úplne exotické, tá noc, to nebo nad vami, tie hviezdy. A potom po vás prídu klimatizované terénne auta a odvezú vás na svet. My na to nemáme času a náladu, ja som stále za volantom, ne. A jedna pani, ktorá nepatrila k nášmu štábu, ale bola normálne na zájazde, sa zlakomila, kúpila si ten zájazd. A čo sa nestalo Slovákovi v Tunise, v arabských krajinách? Začalo liať. Ale začalo liať až vtedy, keď oni, celá tá karavana a tá naša turistka medzi nimi, išli a boli uprostred Sahary. Začalo liať a ten sprievodca, tie ťavy sa borili do toho blata. Teraz po nich lialo, tie ťavy smrdeli. Oni strašne smrdeli. Ten sprievodca povedal, že 9 rokov robí túto prácu. Za 9 rokov taký lejak nezažil. Spali v šiatroch. Celú noc žiadna obloha, žiadne hviezdy. Liala na nich voda. Pekný fakt. Ráno, keď prišli tie terénne vozy, prvá veta, ktorú turisti povedali, tie klimatizované terénne vozy, povedali, prosím vás, mohli by ste zakúriť? Peter, mne je jasné, že ty nepotrebuješ peniaze, pretože nie, že by si tak dobre zarábal, ale ty si vieš veci zohnať aj inak. Však. No, zohnať. No, niekedy sa stane, že človek nadobudne. Nadobudne. Ja vám poviem jednu príhodu. Jedná sa o ladičku. Elektronická ladička, to je také maličké zariadenie, veľké ako Walkman. A je to dosť drahá vec. My sme raz hrali so skupinou Indigo v Berlíne. A robili sme predkapelu známej americkej kapele, ktorá sa volá Mango Jerry. To je tá kapela, ktorú určite poznáte, jej najväčší hit, to In the summertime, ta-da-di-da-da-di, ta-da-di-da-da, ta-da-di-da-da. Proste, a my sme boli radi, samozrejme, ale bolo už to neskoro večer, hrali sme v športovej hale v Berlíne a my sme teda svoju robotu odohrali a chlapci z kapely hovorili, no musíme utekať, pretože na druhý deň sme v Prahe robili jednu televíziu. A bola to ďaleká cesta z Berlína do Prahy, ale ja predsa len svojmu šoférovi som hovoril, že vieš čo, ja by som predsa len tak strašne chcel vidieť tú kapelu, že tak keď už im robí pred kapelu a to. A on hovorí, dobre, tak chvíľu sa musíme pozerať. Tak my sme svoje odohrali, zbalili tak, a ja som sa spoza tých bočných šálov, jak sa hovorí, z boku pozeral na tú kapelu a teraz ten spevák tam takto stál rozkročený s tou gitarou a spieval In the summertime, tu-du-du-du-du-du. A teraz celá hala, tu-du-du-du-du-du-du. A ja hovorím, pozri sa mu pod nohy, ja som si tam zabudol ladičku na pódiu. On hovorí, no a čo teraz, aj my musíme ísť, ale ja tú ladičku potrebujem. Že vieš čo, tak vybehni po nohu, hovorím, fakt, no skús to. A teraz uprostred toho najväčšieho hitu, Peter Naď vybieha. Predstavte si ten spomalený záber, vybieha. On spieva a zrazu zoberem tú ladičku, utekám, prečo na chvíľu prestáva spievať, pozrie sa, pokračuje ďalej, spieva a my sme medzi tým odišli a pred hranicami a tak šáhnem tu do vrecka, vyberem ladičku a hovorím šoférovi, ty, to nie je moja ladička. Dodnes si ladí Peter gitaru s ladičkou speváka z Mango Jerry. Výborné, no. Funguje dobre dodnes, veľmi dobre. No,
Ach, to bol zase jeden z nápadov. Čo povieš, Peter? No, ja si myslím, že práca s ľuďmi je vôbec najťažšia. A jak som pozeral na tú pani pokladničku, Martin povedal, že je to originál pokladnička, ktorá to robí celý život. To nebol náš človek, pozor. A ja som pozeral, že ona asi robila to s takou chuťou, že celý život to túžila spraviť. Ja len pripomeniem, že námed na túto scénku nám poslala pani Matilda Onderková z Košíc. Pani Onderková, 1000 korún príde na vašu adresu, samozrejme aj príde na každú jednu adresu. Kto má nejaký dobrý nápad, dá ho na papier, pošle na adresu spoločnosti Maja Čajakova 13 Bratislava. Ak tú scénku zrealizujeme, 1000 korún vás samozrejme neminie. Peter, ty a kanadské žartiky. To nemôže byť ďaleko od seba. Najlepšie, keď kanadské žartiky sa dejú v Tatrách. Tedy zima ako zima. Ale nie, fakt, bola jedna zima, možno si ju pamätáte, pred pár rokmi, ešte v apríli bol sneh a my sme boli na lyžovačke a jeden môj kamarát Fero 1. apríla sa narodil, tak som povedal, no čo by sme mu vyviedli a zároveň urobili dobré. A napadlo ma, že v noci 1. apríla, keď sa blížili teda, keď svítal 1. apríl, som vyšiel pred tú chatu, kde sme bývali na lyžovačke a ukradol som mu z jeho Ford Sierra úplne nové puklice. On bol na ne tak hrdý. Kúpil si krásne puklice, 4 na auto. Ja som mu ich v noci ukradol, schoval som ich pod posteľ a večer. Celý deň strávil samozrejme tým, že mal zlú náladu, že mu nejaký debil ukradol puklice. A večer som mu odovzdal darček a hovorím, keď to rozbalíš, budeš mať krásny pocit. On rozbalil, mal tam tie puklice, to bol krásne. Vidíš, zároveň si ešte aj ušetril na darček. Áno, ušetril som a pocit krásny. Radosť mal takú obrovskú, že zo žiadneho daru určite nie. Peter, ty si 100% zvyknutý hrať na pódiu. Zvykneš hrávať aj na iných frontoch? Myslím teraz konkrétne hru ako takú niekedy. Hrávaš nejaké hry? Nie, nehrávam. Ja to nemám rád, ten hazard a vôbec čakať. Ja som v živote nič nevyhral. No ale sú ešte hráči, to je jedna taká príhoda. Policajt príde k automatu na kávu, teraz príde, hodí mincu, vypadne káva. No som to zapáči, postaví si kávu hore, hodí ďalšiu mincu, vypadne káva. Hrozne sa mu to páči. Ďalšiu mincu, káva. Ďalšiu mincu, káva. Už sa za ním vytvorí taký rada, jeden z neho sa osmelí a hovorí, prepáčte, nemohli by ste už skončiť, aj my by sme si dali kávu. A on hovorí, čo bláznite teraz, keď vyhrávam? Ja mám v Prešove jedného kamaráta, volá sa Mišo Hudák, ktorý zbiera vtipy o opilcoch a samozrejme zbiera aj tieto opilecké príhody. On mi povedal o jednom kamarátovi svojom, že už sa taký podnapitý, nad ránom vracal samozrejme autom domov a zastavili ho policajti. No a on tak akože spustil okienko, no tak vystúpte si von, takto. A podal mu policajt ten digitálny merač. Dreger, no. No, a že fúknite nám. No, podal mu to a on hovorí, to určuje promile, hej, hovorí. No pozrite sa, 1,40, on to tak chytil. Ukážte. Pane Bože, to už je toľko hodín. Ja keď sa pozerám na tie naše hodinky, ešte není 1,40. Ale už je dosť. Ale už sa pomalinky blížime. Viete čo? Tak, a takto ako si by sa mohla skončiť naša dnešná skrytá kamera, vyzerá to, že 2 milióny, čo? Nič. Žiadny nový majiteľ? Necháme to tu. Hádam sa, nech to poteší. Dámy a páni, ja ďakujem môjmu dnešnému hostovi, Petrovi Naďovi. Ďakujem, Peter. Aspoň trochu, malinko. Ďakujem skvelému publiku a na vás doma pri obrazovkách sa teším opäť o mesiac. Dovidenia.